Už 9 rôzne postihnutých detí počas 9 ročníkov 24-hodinového maratónu v stolnom tenise si vďaka dobročinnosti a finančnej zbierke mohlo prilepšiť k lepšej výbave rôznych kompenzačných pomôcok alebo na svoju rehabilitáciu. Číslo 24 je symbolické, pretože ani choroba netrvá 12, 18, 20 hodín, trvá 24 hodín. Takže my sme sa ponasnažili byť tých 24 hodín v pohybe, nezaspať a skúsiť aspoň takto zabojovať. Tento rok sa rozhodol športový klub Žarnovica hrať a skúsiť vyzbierať nejakú sumu pre štvoročného nepočujúceho Jakubka Briganta. Tak Jakubko má postihnutie stratu sluchu. V rámci tej straty sluchu je vlastne má praktickú hluchotu kompenzovanú kochleárnym implantátom na pravom úšku. A je to také tiché postihnutie, ktoré nevidno a má to veľký dosah toto postihnutie, či už na praktické veci alebo sociálnu komunikačnú oblasť. Takže na vývoj toho dieťatka a na život je to dosť také dlhosiahle. Tento raz sa aj veľmi aktívne do 24-hodinového maratónu zapojil ocko malého Jakubka. Ja som sa snažil podporiť Jakubka vlastne v tomto maratóne 24-hodinového stolného tenisu. Tým, že som tu zostal celých 24 hodín ako účastník vlastne rodiny a podporiť ho tým aj vlastne manželku, ktorá sa o neho stala celý život, celých 24 hodín denne. A teraz som si to chcel vyskúšať tak, že aspoň tých 24 hodín si vyskúšať, byť aktívny, byť činný a vlastne na podporu Jakuba. V priebehu tohto ročníka prišlo 176 hráčov si zahrať, ale hlavne podporiť malého Jakubka. A bolo to vidno. Opäť padol rekord. Spolu s pani viceprimátorkou rozdali symbolický šek a obálku v hodnote 2100. €2100 vyzbieraná čiastka určite pomôže Brigantovcom aspoň čiastočne uhradiť niektoré výdavky, ktoré sú spojené s touto Jakubkovou chorobou. Tým, že Kubko má kompenzovaný sluch kochleárnym implantátom, takže určite na údržbu tohto uška, aby vlastne bol prepájaný ten jeho svet s nami ako počujúcim. A takže či už na baterky alebo na akumulátor, ktorý má určité obdobie funkčnosti. Potom pravda, že na pravidelnú rehabilitáciu logopédie, ktorú navštívujeme každý týždeň pravidelne trikrát. Máme tri logopédičky, sú do logopédičky klinického logopéda. Jedného v Nitre, v Zlatých Moravciach a v Kremnici. A pravda, že peniažky použijeme na denné dochádzanie do Nitry, do škôlky, kde vlastne je to škôlka zameraná na sluchovo-rečovú poruchu a on navštevuje každý deň od rána do obeda. Má tam špeciálneho pedagoga, ktorý sa venuje s praxou, venuje tejto sluchovej rečovej poruche, cvičí s nimi, takže určite na toto. A pravda, že rozumne a citlivo ich rozdelíme na ďalšie potreby, ktoré v budúcnosti potrebuje potrebovať Jakubko. Zaštitu som mala v 6. ročníku, teraz som v 9. ročníku. Je to jednoducho taká spolupatričnosť, ja to ako automaticky som to, jednoducho sa nedá odmietnúť. No a toto cesto by som sa chcela poďakovať vlastne všetkým sponzorom a hlavne športovému klubu, že vlastne takúto myšlienku pred 9 rokmi prišli. No a samozrejme zo strany mesta ich budeme každý rok podporovať, pomáhať a všetkým ľuďom, ktorí prišli si zahrať a ktorí nejakým spôsobom nás podporili, či finančne, alebo teda nejakými sponzorskými darmi. Tá suma nás posúva ďalej. Čiže my, ak môžeme, tak troška pomôžeme, ak sa dá. Takže ja hovorím ešte raz, ďakujem a pozývam na ten ďalší ročník. Komu ho budeme venovať, ešte nevieme, ale určite niekomu, kto ho to bude potrebovať. Ďakujem. Ďakujem. Tak. Krásne. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme všetkým. Ďakujeme.